takto. Ono to začalo tým, ešte keď som chodil na strednú školu, už sme sem chodili. Áno. Aspoň čo sa ja pamätám. Nedelu po Malej omši nastupovali lyžiari. Jožo Pavlik, Jaro Vanko, Julo Kovač, Julo Vočko, občas Ťapaj, Milan Starý. Predovali sme na Brezovo, ale obyčajne sme išli na lietadovú lúku, lebo tam bol sneh od začiatku decembra prakticky až do marca. To bolo pod Hrubým vrchom, jednak veľká nadmorská výška a jednak od juhu ten Hrubý vrch to tam tienil. Takže ten sneh tam veľmi, veľmi dlho sa udržal. S voľnou petou. To sa aj zjazdovalo, aj bežkalo, aj všetko. To bolo pre nás vzácne. No, neskôršie sme začali chodiť sem na Brezovu. No, práve tým, že ten sneh sa tu najdlhšie udržal. Tam na ten padák do protisvahu, lenže ak končí padák, tam bolo jedno také úzke miesto. Tam som sa veľmi bál, pretože tam bolo treba trafiť na to miesto. To bolo asi tak meter, maximálne 2 široké. Vedľa boli skaly, aj vľavo, aj vpravo. Ale inak tá lyžovačka tam bola až do toho ústia, ako sa vchádza z kanála na Brezovu. Inak chlapci z dediny, no kde pôjdu? Korčule malo kto mal, nemalo sa kde lyžovať, priehrada nebola vtedy. Áno, takže sa chodilo len lyžovať a koľko, 15, 20 nás bolo vždy. To boli také tie úplne začiatky. Ako to celé začalo vlastne? Začalo to tým, že vlastne Jožo Toma prišiel z vojny. Otec sa s ním dal nejakým spôsobom dohromady. Jožo Toma bol viac menej tam na prievidskú stranu, otec skôr na tú topolčiansku stranu. No a začali vymýšľať s chatou. V počiatku niečo maličkého, len aby na nás nefúkalo. Aby na nás nepršalo, padne. No a nakoniec vzniklo to, čo vzniklo. Keď sme to tam robili, tam sme si porobili príčne. Áno. Na spodku aj nejaký sporák tam bol, tuším, či čo. Sme tu ešte boli... 2 miestnosti boli dole, 2 miestnosti boli hore. Tu boli ešte pajty. Drevo sme postrhali, čo bolo k užitku, čo sme mohli použiť. Láty, to sme všetko použili tam na zveľadenie, na tie príčie, na to všetko. Asi bol 6. alebo 5. decembra, bola to v sobota 1974 a začali sme stavať chatu tým spôsobom, že prišli sme teda v tom decembri na chatu, tam, kde teda mala byť chata a boli tam len piloty a prišli sme tam môj otec, ja ako decko teda ešte, a pravdepodobne Julo Kováč, a Alino Sasko a neviem ešte, kto tam ešte bol, ale boli sme nejakí 5, 7 a Ivan Rosák tam varil čaj na chate, to si pamätám jak dnes. Samozrejme chlapi si dali čaj s rumom, ja som si dal len čaj, vypili sme čaj, bolo to také nevľúdne počasie, také trošku snehu, mrzlo -2 stupne, to si pamätám a išli sme domov, to bol ten úplný začiatok, to bol neviem, či to bolo 5., 6., ale bola to skrátka 1. decembrová sobota. Najviac ma hnevalo, že tuto sme mali rozostávaný dom a on pílil
dosky na chatu, na Brezovú. No ale stihlo sa všetko, lebo dobrých ľudí v Uhercach je dosť. Doma to už bolo popripravované, pozapilované, provizorne zmontované. Takže tu nás sme nemali veľa roboty s tým, už sme to len znova poskladali. No a hovorím, v tom 74., keď bol ten prvý ročník záveru sezónu, tak vlastne už sa tá chata začala stavať, ale boli tam len tie piloty. Pamätám si z roku 76 alebo 7 u môjho starého otca na dvore bol teda pristavený gáter a tam celú chatu postavili teda. Všetko sa to sem na tento tu nebolo. Áno, to bola viac menej záhrada, tak bolo kde to drevo uložiť? Nie celú chatu, ale v podstate len tie obvodové múry, ale drevené trámy. Všetko si pooznačovali, trvalo to, ja si už presne nepamätám, či to za deň sa stihlo, alebo to bolo týždeň, to už neviem. Pooznačovali si a potom to vyniesli na Brezu a tam to montovali. Prvá injekcia boli sme na turistickom zraze v Tatranskej Lomnici. Čo bolo cestovné a zrázový poplátok, čo bol, neviem koľko to bolo, 2300 alebo tak nejako korún. To sme si nechali preplatiť. Okresný výbor ČZTV zväzom turistiky. To bola účelová dotácia. TJ ako taká nesmela na to siahnuť, pretože zvlášť pripis išiel k týmto, pretože vtedy neexistoval odbor turistik, klub slovenských turistov alebo niečo podobného. Bola telovýchovná jednota, tá mala niekoľko odborov, futbalový, stolnotenisový, turistický, ZRTV, aj volejbal tam bol určitý čas. Áno, fotbal nebol dotovaný, ostatné bolo trošku dotované, symbolicky. Áno, turistom niekedy preplatili cestovné na také politické akcie, kde bol napríklad zraz, kde bolo treba reprezentovať čo je Topolčiansky okres. Áno, tak aby tam dostali ľudí, tak preplatili cestovné. Takže toto cestovné asi 2300 korún bol prvý vklad na chatu. Za to sme kúpili drevo, gulatinu. Maličké výhody, možno ani nie, ako tých peňazí samozrejme nebolo veľa. Snažili sme sa dostať nejaké také peniaze napríklad z nejakých zábav turistických alebo z niečoho takéhoto. Tie individuálne teda turistické akcie boli tak viac menej, že to buď teda zaťahla, keď sa išlo z priemyslovky, tak priemyslovka, ale väčšinou to bolo individuálne. Samozrejme tie ceny neboli nejaké ohromné vtedy, tak každý na to mal. Na ostatné potom zábavy, najmä zábavy, brigády. Niekedy nám družstvo zaplatilo, viackrát nezaplatilo aj za brigádu. Išiel som kdekoľvek do Tatier, smrek popilený na Metrovicu, ale celý si nedostal. U nás v háji borovic kopu vysnutých bolo. Môžeme ti dať, a môžeme vám dať drevo, ale musí byť popilené na poli. Musí to byť palivové drevo. Nemôže to byť stavebné drevo. Palivové drevo stalo vtedy smiešný peniaz, tuším 8 korún, smiešný peniaz. Áno, ale stavebné drevo, keby si bol aj čo spravil, nedostal si kúpiť. Tak vďaka pánu Fajberovi, ktorý bol pracovník okresného výboru strany, z tej strany sme to naháňali. Tak ma zobral do kancelárie, som mu povedal, o čo ide. Sme sa dohodli, áno, telefonát na štátne lesy. Štátne lesy samozrejme museli prikyvnúť a drevo sme mali. Viem, že keď mi otec povedal, že tu chceme mať chatu, tam bol bývalý teda seník, to bolo družstevné v podstate, aj teraz je to ešte družstevné, celá Brezová, teda skoro celá Brezová.
tak som hovoril, prečo nepostavíme chatu tam vyššie, kde ako smerom na Studničku, určite to poznáte, na takom peknom výhľadovom place. Že vtedy v tom čase to bol nepríjemný pohľad na to, vieš, ruiny. Tam ruína, hen tam ruína, tu nie. Tak sme pochodili po Brezovej a sme si povedali, že hen to je také najkrajšie miesto. Blízko ku Studničke, teda relatívne blízko ku Studničke. Julo Kováč, Jožko Repa a ja, my traja sme vtedy chodili po Brezovej. Povolenie od družstva na výstavbu, samozrejme, hovorí, tu nemôžete stavať, prečo hen tam nie, ako som už pred chvíľou spomenul. Veď ja som tvrdil, veď tu nám mali budu, tu nám bola mašta, ale sa začali smiať, vedeli, že si to vymýšľam. Tam bola hrba kameňa, čo Brezováci povynášali z lúky. Áno, na hrbu kameňa. Tak na tej hrbe kameňa sme to spravili. Potom mali rukou Julo Belis a Julko Kováčik. No tak, stavajte. Tá základná idea bola, s Jožom Tomom sme špekulovali, čo bude, ako by to asi malo byť. Len potom ja som to dal už na papier a už ten projekt bol tak spracovaný, ani jedna, nie lata nie, ale hranol, ani jeden hranol nebol navyše, ani jeden hranol nechýbal. To, čo sme dopratali. Čo mi teda otec hovoril, alebo čo som sa dopočul, tak to nebolo vôbec jednoduché. Bolo to povolenie sa nakoniec nejakým spôsobom vybavilo cez družstvo, cez stranu a neviem cez čo všetko, to, ale hovorím, toto moc neviem. Ale ešte navyše horšie bolo s materiálom, naozaj tie dosky zohnať, alebo cement, alebo hoci čo, to bol akože, v tom čase to bol akože problém. A hovorím, ako som už spomínal, ako najmä tie trámy dlhé, ešte nejaké palivové drevo, to sa dalo zohnať v pohode, v zásade áno, ale také nejaké dosky nad meter, alebo trámy, alebo hranoly na 4-metrové, 5-metrové, alebo tieto veci, tak to už nebolo také jednoduché, ale napriek tomu sa nejak si poradili. Dostali sme poukaz na palivové drevo. Palivové drevo to je metrovica, meter popílené. No, tam to bolo ľúto. Janko Repa spílil strom, alebo stromy. Už to išiel piliť na metrovicu. Janko, nechaj, my si to popilíme. Dobre, tak to je vaša vec, vy si to popílte. Samozrejme, nepopílili, ale na také časti, ktoré sme potrebovali, sme to nechali, čo je 3-4 metrové, aby sme to vládali zviesť. A na takom vozíku dvojkolesovom sme to s Jožom Tomom postahovali, kde? Ku mne domov to nemôže byť, pretože to by bola krádež socialistického majetku. Mňa by zavreli. Tak zavezeme to k Polesnému. Pomáhal v tomto smere, možno, že aj trošku zaprel tie svoje veľké zásady a možno pomáhal aj nad rámec toho, čo mohol. Vieš, pod lampou byla tma. Vychádzali sme z toho, že pán Ulbrich prišiel z roboty, ja som bol vtedy náhodou doma. Povedal, Tonko, čo ste mi to spravili? Taký sprostý. O čo ide? No to drevo, však to ste vy doviezli tam. No áno, my. No a nemôže tam zavazia to. No však keď mi príde volakto na návštevu, každú chvíľu je tu niekto. Pýtať sa, čo je to za drevo, čo mu poviem. Rýchlo. Musí ísť preč, nech ide kdekoľvek, ja som nič nevidel, ale to drevo musí zmiznúť.
My sme boli navnádení. Spústu ľudí sem chodilo brigádovať. Pomáhali kde kto. Či bol turista, či nebol turista. Si pokladal za povinnosť sem prísť niekedy niečo pomôcť. Prípadne dopravou. Tóno Diveky nám veľmi pomohol. Gabinín, muž, čo už zomrel. Ten na tom jeho Sergejovi toľko materiálu povyvážal, že inak sme nemali možnosť. Toľko aut nebolo zďaleka, ako je teraz. Otec a Jožo Toma, aj ostatní tam vláčili vrecia cementu od Benclov. Si predstavte, vrecia 50 kg, teraz sú 25 kg. 50 kg tam vláčte na chatu, na chrbáte a podobné veci. Tak to bola dosť otročina. No. Ivan Rosák sa vyznamenal v tomto. Ten 2 vrecká cementu za jeden deň vyniesol. Teda myslím, to 50 kg. 50 kg, áno, nie 25. Tedy neboli 25 kg. Totiž vrecov si doviezol ku chate a musel si dlho oddychovať. Kým si sa trošku pozviechal. To bolo ozaj fyzicky náročné. Na stavbe sa intenzívne podielali, povedzme, 25 ľudí, keď poviem, tak nepreháňam, možno to bolo 30, možno to bolo 24, ale naozaj tam chodili ľudia a tá chata by sa doteraz nepostavila, pretože samozrejme v 79., ak si dobre spomínam, v 78., 79., už sa tam dalo spať. Akurát tá chata bola v takom stave, jak Mirko skončil. V tom 80., 81. bola to hrubá stavba, ktorá bola v takom stave, bola v dobrom stave, ale my sme boli aj lyžiari. Už sme behali na bežkách a bolo treba aj prespať na tej chate. Sobotu, piatok, sobota, nedeľa, 3 dni a teraz nebola obita zvonku, boli tam len tie dosky, ako Mirko spomínal. No jednoducho, keď sme tam prespali prvú noc, bolo to také, že sme museli celú noc kúriť, lebo tam bolo stále zima. Tam boli také 2 cm fugy, čo teplo, ktoré sme získali, tak hneď vyfúčalo von. Bolo to provizorné, ale kto tam chcel prespať, tak tam mohol prespať. Boli tam kachle, nebolo to tak tip-top, ako to je teraz. Tie schody hore boli len provizorné, stoly boli provizorné, podlaha bola len také dosky. Nebolo to zateplené. No samozrejme to zateplovanie a iné veci to trvalo ešte 3, 4, 5, aj 5 rokov. Vtedy sme sa začali aj my ako noví členovia zúčastňovať budovania chaty. Začalo sa obíjať chata zvonku. Boli tam inak hlavný títo, bol pán Krištian Jožo Toma, bol tam taký hlavný majstri aj pán Kováč. On mal trošku tak blízko k drevarčine, však potom aj študoval na vysokej škole. Takže v 78. si myslím, že už sa tam dalo spať a v 73. 4. už to bolo zateplené, už to bolo takým spôsobom dobre. No a samozrejme sa to vylepšuje doteraz a vylepšovalo sa to. Napríklad tá podlaha, teraz je liata, predtým boli len také dosky. Keď sme chceli stavať túto chatu, to sme nemohli stavať ako voľakí bezprizorní. To sme museli byť organizovaní. Súčasťou Čelovýchodnej jednoty boli aj turisti. A potom, keď akože turisti chceli volačo viac akože podnikať a dosiahnuť, tak sa skúšali odčleniť od ČSTV, alebo jak by sa to ináč správne nazval, tak si akože založili vlastný klub ako turistický, Inak prakticky sa tam nič nezmenilo až na to, že oficiálne ten odbor turistiky bol založený. To bolo v 74. Ivan Rosák hovorí, že pozná jedného dobrého, dobrú výdrž má a už bol aj v Tatrách na nejakom lezení. Kto je to? No potom Jožo Toma priplichtil a bol vlastne chrbtová kosť turistiky, lebo on
vedel spraviť náladu, nikdy nič nepokazil a veľmi dobre sme si rozumeli, ako že si aj rozumieme. Tonko ma oslovil, že či by sme aj toto nezorganizovali. Ja som za Tonom išiel, lebo sme sa poznali, tak sme sa dali dohromady a potom už to išlo. My sa to rozbehlo. Tonko, práve ťa ohovárame ho. Že si ma zašiel do takejto akcie. S Jožom Tomom sme mali už skúsenosti, lebo on občas zabrdol do Horca, ako do turistického klubu v Partizánskom a občas sa zúčastňoval aj on nejakých výstupov. Tak nám dali jednoducho chlapci, však prečo by ste vy chodili s cudzími, alebo že by ste chodili sami, ale však my máme turistický klub, máme dobré tieto zázemie, máme vybudované určité tieto, máme postavenú, nie postavenú, ale budujeme turistickú chatu, poďte medzi nás. No tak dlho sme sa nenechali prehovárať, no tak jednoducho sme vstúpili. Tá neorganizovaná turistika už prebiehala povedzme desiatky, možno 100 rokov dozadu. Boli ľudia, ktorí individuálne sa dali 2, 3, 4 dohromady a išli, ja neviem, na Hrubý vrch, na Oselnú skalu. To bolo neorganizované a otec to nejakým spôsobom chcel inštitualizovať teda v tom čase pod Topolčanmi. To znamená, že v tom čase chcel, aby to bolo nejakým spôsobom organizované. Dá sa povedať, že tá turistika sa tak fajn rozvíjala. Ja by som povedal, že ináč samochvála smrdí, ale myslím, že to bol jeden z najsilnejších klubov tu na okolí. Neviem, či nie pomaly v celom kraji. Tam máte kamene zohriaté, áno, môžete si sadnúť. Taký plochač je tam taký dobrý. A u nás sa to tak volá ako taká dobrá partia ľudí sa dala dohromady a išli spolu za jedným cieľom. No. A bolo to dobré akože no. To nadšenie, ktoré bolo vtedy pre tú chatu, bolo veľké, takže aj myslím, v tom prehľade, čo chodili na brigády, tam je to jedno obdobie zachytené, koľko ľudí sem chodilo na brigády. Do koľko hodín odrobím. To otec veľmi si váži týchto dvoch ľudí, čo teraz spomeniem. Marko Belis a Rudko Šutor, nebohy, obidvaja. Obidvaja robili, Marko Belis strojárni a Rudko asi tiež. Strojárni. Takže si predstavte, mali 2 týždne voľno v lete, ako celozávodná dovolenka. Zohnali plech, neviem, ako sa zohnal plech, to neviem. Ale nejak sa zohnal a za tieto 2 týždne, možno za týždeň, možno za 10 dní postavili strechu. Takže takýchto ľudí, obetavých, bolo v Uhercach samozrejme viac. Za Pán Boh zaplať. Donesli sme im pálené každý deň, čo sme ich prišli navštíviť. Za to oni robili. Kto by to teraz spravil? Ani ja nie. Že by som... Nie. Aby som si týždeň zobral dovolenky na brigádu, aby som mohol brigádovať. No, ľudia boli v tom čase obetaví a nehľadili ani na zisky, ani na peniaze, ani na tieto veci. Ako išli za myšlienkou, ako myšlienka bola postaviť chatu, išli za tou myšlienkou, ako postavíme si tú chatu a budeme mať nejaké zázemie. No. A bola to sakramenská robota. A tie plechy, keď sa nám to podarilo zohnať, sme doviezli. Vojto, Kovač, Strico nám to táďa viezol na vetrieske. A už bolo tak podvečer, ešte mu hovorím, Vojto, tu na to zložíme, my si to už stiahneme, tie plechy do. Čo sa tentuješ? Pustil to dolu brehom. Vedľa chaty. A už sme sa viezli.
Žiadne brzdenie, žiadne toto. Chatu sme nechali chatou, sme palili dolu. Ešte šťastie, boli tam také hrubé kryky. Do tých krykov sme vrazili a tam sme sa zastavili. Po ceste kričí, Vojto, mám vyskočiť? Nie, drž sa dobre, seď a drž sa dobre. Vieš, na veterské vpredu sú také držadlá, tak som sa krčovito držal. Či prejdeme, či sa vykotíme na ľavú stranu, alebo na pravú stranu. Ja nerad by som na niekoho teda zabudol, ale boli tam aspoň za všetkých. Beliansky, celá belianská rodina, teda Tonko Beliansky, Gaba, Zuzka, Kofo, Števo Adamík, Joško Balaška, pomôž mi, Jojo. Julko Letavaj. Vojto Prec. Bolo ich tam naozaj týchto mládežníkov, ktorí boli mladší od generácie môjho otca, Joža tomu asi o 15 rokov. Bolo ich tam akože, samozrejme, Vlastička Potočná, Janova a no hovorím, ako týchto mládežníkov bolo asi tak 15. Inak, pokiaľ išlo aj o financie, sme doniesli pálené, čaj sa spravil, nejaké párky sa kúpili, ale účastnícky poplatok bol 10 korún. Každý dal 10 korún, vypil pivo 2, ostatné sa zrablo, spočítalo na chatu. Kúpilo sa, raz sa kúpili taniere, druhý raz poháre, tretí raz niečo. A nikto neprotestoval a boli radi. Ja by som povedal, že kopu ľudí z Partizánskeho inklinovalo do Uheriec s tým, že tam sme boli dobrá partia. Švanda tam bola, humor tam bol, fagani prišli s gitarami, zaspievalo sa po robote, no, zajedlo sa, poopekalo sa, robota sa spravila. No. To fakt, že to, čo sa tuto vybudovalo v Uhercách, toto je devíza, čo máme my na tej Brezovej. To si treba akože chrániť. Aha. Treba poďakovať ešte tým mladším, že o tú chatu sa starajú. Stále je to lepšie a lepšie, stále je tam niečo naviac, že sa to zveľaďuje, že to nesie osud viacerých takýchto chat, čo som aj v Topolčianskom okrese zhorené, zlandorované a k ničomu, pretože generácia odišla, čo sa o to starali, mladšia neprišla a výsledok sa tam dostavil. Kdežto tu stále slúži svojmu účelu a je to stále krajšie a krajšie. Pre určitých občanov našej dediny to je taký, ja by som povedal, taká mohyla, tá Brezová ako. A plus hentá akože chatka. To bolo strašne dobré, že sa to spravilo akože no. A chata je výsledkom vladickej nerozvážnosti, že keby človek vedel, do čoho ide, tak to nikdy v živote nebude robiť. Ale na druhej strane som veľmi rád, že to stojí a že je to tak, ako to je. Vždy sa spievalo. Vždy sa aj popil. Vždy sa spieval. Tam boli takí speváci ako Jošo Repa, Julo Kováč, Vojto Gubka. Aj v tom autobuse, čo pamätám. Ešte sa len pohol autobus a už spevy zase to. Boli také zaujímavé ešte aj Silvestre, no presne, také Silvestre sa išlo o 6. odtiaľto hore na chatu od priehrady a prišlo sa na druhý deň, ja neviem, na obed alebo ako a sa tam strávil Silvestre, niekedy tam bolo 7 ľudí, niekedy 20, neviem, no. No, tam boli Silvestre veľmi, no, jak to povedať, niekedy divoké. To boli najkrajšie Silvestre, toto. Ako sa chata postavila, tak asi názov možno na 3 Silvestroch sme boli. Fantastická nálada, vtipy, spevy a čo do rána.
na polnoc sme vyšli hentam na ten kopček, nie na henten, na henten. Tam sme sa dívali, sem tam, nejaký ohňostroj bol, všetko ožarené. Ale to bývali také dobré zabavy, že sa tam zabavil asi každý. A fakt sú aj pekné fotky, a neviem, či aj v tom filme niečo nie je na tých kazetách. Pán Krištien na parkete. Takže tiež také ako... To boli pekné akcie, že dalo sa tam zabaviť. Ale sme mali turistické zábavy. Takže tá Breza bola taká záchrana pre uhreckých ľudí, ktorí mali vzťah k lyžovaniu a k takýchto turistickým akciám. Celý rok sa tak prelína tými jednotlivými akciami. Boli zimné akcie, čo mali chalani, čo spomínali Jojo Pavlík. Potom prišiel ten karneval, to bolo február vlastne, potom bolo otvorenie sezóny, to sú také klasiky. Najlepšie bolo na Brezovej, tak vám poviem. Tam boli všetci takí odviazanejší, tam sa vonku pekne sedelo, tam sa dalo ísť všelikde, oseľná skala a tak ďalej. Každým rokom na vtáčnik sa chodilo z Handlovej. To bola túra zhruba 40-kilometrová, cieľová stanica bola v Hornej dedine. Chodilo sa ráno na prvý vlak do Handlovej, z Handlovej sa o 7:30 vyrazilo, no a zhruba o takej 12:00, 12:30 sme boli na vtáčniku, tam sme si oddychli, niečo sme vypili, niečo sme ako pospomínali a potom sme sa smerom na Kláštornú skalu, Rúbaný vrch na Žarnov a smerom do Hornej Si. Tam bola cieľová stanica tej túry. Tieto akcie sa praktizovali zhruba od toho 82. 3. roku, pravidelne každý rok. To bola naša letná akcia. Záver sezóny, nakoniec nás napadlo, že už nakoniec od sezóny ešte by sme mali sa prejsť po Chotári. Tak ešte pamätám sa, pán Polesný, Vlasta Janová tam bola a títo, čo tak išli po tomto hrebení, tak ako je teraz vyznačené. Každý si to chválil, aké to bolo fantastické. Sneh už len tam bol na Hrubom vrchu. Iný svet, tvrdia. No tak sa na to zapáčilo, tak nebol to prvý ročník, potom bol aj druhý ročník, aj tretí ročník a začalo sa to pravidelne robiť. Bola, kedy na záver sezóny nebol klasický veľký guláš, čo nám dávajú teraz starostovia u nás v Uherciach, ale sme robili 10-litrový hrniec, sme navarili sačkovú polievku gulášovú so zemiakmi a už buď nejaké párky, klobásky sme tam už dokrajali, aby to malo chuť. To sme s Magdušou tam stáli, Magduša bola vysoká, ja som cez okno moc nevidela, koľko ide ľudí. A ďalší prichádzajú. Mali sme 2 hrnce a v tých hrncoch sa dovárali stále zemiaky. Ďalší 15 idú. Dosypali sme uvarených zemiakov, sáček polievky, dovarili. Čiže my sme z toho jedného 10-litrového hrnca nachovali, nebudem preháňať, poviem menej, treba z 50 ľudí. Takže museli sme vedieť čarovať občas. Ak aj teraz sa vie občas čarovať. A každý čaruje, ako sa mu dá. Mne prischla kuchyňa, ja som to podedila po tých teda mojich predchodkyniach, čo bola Danka Tomová, pani Krištienová. Tie tam vždycky, ako keď sme tam začali chodiť, riadili. No a potom som to prevzala ja s Magdušou, s Milkou Tomanovou, ešte to musím spomenúť, Tomanová, Milka. Tá bola tiež taká, vlastne s nimi som začala chodiť na turistiku. No a za to všetko som dostala asi pred 10 rokmi rád zlatej varečky a kuchárskú knihu, aby som vedela normovať správne stravu pre našich strávnikov na Brezovej. To je náš otrok. To je náš brezovský otrok. No. Všetká česť, počúvajte ma. Či už ten guláš sa spravil, lebo sa poopekal, lebo čo sa spravilo, to už bola aj úcta k tým ľuďom, tak išli tam s radosťou ako no. Asi od, čo ja viem, 82. alebo 83. roka Jojo to ma navrhol aj s pánom Krištienom, ale však každým rokom chodí stále viac a viac. Chodili sme tam 20, 30, neviem, a teraz naraz 100 ľudí,
120 ľudí, však spravme nejaké tieto účastnícke listy. Tak prvé účastnícke listy boli, čo sa napísalo, nakreslilo, oxeroxovalo sa to a dodnes je to stále takisto, že tie účastnícke listy sa používajú. Sú už na dnešné pomery na úrovni, ale aj tie prvé začiatky, keď sme my ich začali robiť, tak každý si ich ako pochvaloval. Mali sme akcie naplánované, ako to je aj teraz, po celý rok. My sme teda tie akcie sa snažili teda dosť nejakým spôsobom dodržiavať. Bolo úvod sezóny, to bolo väčšinou v marci, sa išlo na pomník alebo nejaká taká slabšia túra. My sa stretli a dohodli sme sa, že pôjdeme príklad teraz sem. Nemali sme nič naplánované. A napríklad aj tieto jarné akcie, akurát záver sezóny, to sme vedeli, že bude príklad tú 1. decembrovú sobotu to býva, ale tie jarné turistické otvorenia sezóny, to sme si sadli a sme si povedali viacerí, mohli by sme ísť tam. Tak sme si povedali, dobre, no však pôjdeme. Takto sme sa dokázali dohodnúť z tých počiatkov. Teraz je to už úplne iné. Teraz je ten plán činnosti na celý rok a ten sa snaží dodržiavať. Už ten kalendár vlastne, keď sme mali, už sme vedeli, že na jar je tam tie hrady Slovenska a ďalšie, čo máme Jaskyniara, tak to máme zase na jeseň, takže tu máme zase takého dobrého kamaráta. No Bohuško Kvortman je ten Dobračisko, ktorý nám vlastne organizuje tieto turistické akcie jaskyniarské. Viackrát boli aj na Brezovej a ešte jednu krásnu akciu, čo oni robívajú jaskyniari, je Zelená modrá, kde sme sa tiež párkrát zúčastnili, to je vlastne Dupná jaskyňa, Ilava a okolie, tak tam vlastne oni majú takú svoju základňu a tam robia aj koncerty v tej jaskyni. A to je taká 2-3-dňová akcia, kto koľko chce. Sme radi, keď môžeme zavítať do týchto končín a zase naopak. Oni majú potešenie z toho, keď môžu prísť k nám a môžeme sa spolu navzájom potešiť. A vlastne doteraz, aj keď to nie je jaskyniarska, aj teraz sme mali, koľko je tomu, mesiac, akciu s Bohušom, že tiež nám vždy spraví nejaký jednodňový program a už niečo nám vždycky zaujímavé nachystá. Tá intenzita turistiky, my sme za mesiac išli minimálne 2 až 3 krát niekde, áno. Zase v tom roku 2000 Jojo to ma povedal, že ma zoberú a robili sme Západné Tatry Rohače od Kasprovho až po Sivý vrch. A vlastne to bolo 5 dní. Ja hovorím, že keď som hento dala, tak ako to bolo pre mňa asi to najnáročnejšie vtedy, lebo som od Lastičky mala požičaný batoh 70 litrový a keď sme vyšli na Kasprov, tak si ma fotili a Maťo sa smial, že som ako kredenc na nožičkách. Na vrúb toho vznikla zase v Odieli taká tradícia, že sa potom postupne nabalovalo ľudia, už ich nebolo treba na tej hrebeňovke 5-10, ale už bolo 15, už bolo 20 ľudí a vlastne sa spravili celé Vysoké Tatry, Nízke Tatry, Poľské Tatry sme robili, Donovali sme robili sme, na východe sme boli, Poloniny. Slovensko je krásne, len nestíhame to už ako si. A nepochopím tých, ktorí neboli ani poriadne susedom Chotári, ale len tam na druhý koniec sveta sa na Madagaskar ťahajú a podobne. A pritom kdekoľvek prídeš, stále objavuješ nové veci. Slovensko je tak členité, že nemusíš robiť trojdňové výstupy, aby sa dostala k cieľu. Máš to tu hneď po ruke na dlani.
dobre, že sa pýtate. A veríte, že ďalšia generácia bude pokračovať na Brezovej a spraví všetko pre to, aby chata vydržala ešte do ďalšej generácie? Verím tomu. Ja verím tomu, áno. Verím tomu.